Som veľmi rád, že vás môžeme privítať opäť pri sledovaní ďalšej časti relácie Duel. Zbystrite pozornosť, pretože Pavol, šikovný archeológ z Levíc, je dnes u nás už 8-krát, 7-krát sa mu podarilo vyhrať v našej relácii. Dnes vám predstavíme oboch hráčov už o malú chvíľu, ako je to našim zvykom. Štartujeme prvé kolo. Rozbehne nám dnešný duel 20 otázok, ako pravidelne, 10 pre jedného, 10 pre druhého, krátke otázky, väčšinou sú to aj krátke odpovede. Ak budú správne do jednej minútky, tak stovky sú vaše, plus za každú správnu odpoveď 30 eur, takže 300 eur s takýmto kontom začnete to druhé kolo. Pavol, najprv pre vás 10 otázok, držím palce, poďme na ne. Akými chorobami sa zaoberá pediatria? Detskými. Áno. Ten, kto sa bojí, má plné... Gate. Gate napríklad. Ku ktorej atletickej disciplíne patrí pojem flop? Skok do výšky. Áno. Americká filmová komédia sa volá Krotitelia. Duchov. Áno. Preložte nemecké slovo Kaiser. Cisár. Áno. Je Surinám ostrovný štát? Nie. Správne. Má Tolstolobik plutvy? Áno. Správne. Vyhorlacké vrchy sú na západe alebo na východe Slovenska? Na východe. Na východe, áno. Ktoré slovo pomenúva smrteľný zápas? Agónia. Áno. Pruským kancelárom bol Otto von Bismarck. Pavlovi opäť pribudne vo vrecku 100-eurová bankovka. Máte tam ešte priestor? Ja aj máte veľa vreciek. Tak, dobre. Pripravil som sa. Pavol, 100% po prvom kole. Rovnako držím palce aj Mirovi, súťažiacemu číslo 2. Poďme na vašich 10 otázok. Ako sa volá najznámejší zvon v Londýne? Big Ben. Áno, výborne. Čo robí ten, kto koriguje? Opravy. Áno, opravuje. Film Tri oriešky pre Popolušku režíroval Václav... Neviem. ...Vorlíček. Ktoré zo štyroch ročných období sa po anglicky volá Winter? Zima. Áno. Spískanová ves patrí do Košického alebo Prešovského kraja? Do Prešovského. Do Košického, predstavte si. Kladú slimáky vajcia? Áno. Áno. Keď niečo... Niekto nič nedostane, hovoríme, že dostal z koláča čo? Dieru. Dieru, áno. Ako sa volá nákazlivá choroba zvierat, prejavujúca sa zúrivosťou? Besnota. Áno. Členom činohry z SND je Jan G. Gažberg. Neviem. Jan Galovič. Koľko nôh má saranča? 6. 6, to je správna odpoveď, áno. 210 eur po prvom kole, fajn. Pavol, súťažiaci číslo 1, už 8-krát v našej relácii. Povedzte mi vaše pocity, ako sa cítite? Ako to ide? 8-krát, čo to je už? Bez nervov, bez stresu, alebo už únava prichádza? Ako to je? Stres je tam stále. Áno. A myslím, že každé kolo je úplne iné, takže tie nálady a emócie sú tam rôzne. Uh-huh. Každú chvíľu iné. A v tom je aj zaujímavý ten duel, že nie každé kolo je rovnaké. Aj favorit môže chytiť také témy, ktoré mu nesadnú. Tak uvidíme, ako to bude. Viem o tom svoje. Vo vašom prípade dnes... Vašim súperom dnes bude Miroslav, súťažiaci číslo 2. Vy ste odkiaľ? Ja som zo Zvolena. Čo robíte? Som teraz prekladateľ a taktiež aj tlmočievam. Uh-huh. Môžete povedať aj jazyky? Primárne angličtina a ešte plus tie preklady aj z nemčiny sa vyskytnú. Uh-huh. Študovali ste akú školu? Prekladateľstvo, prekladateľstvo. Tlmočníctvo. Áno. A v Bratislave? V Bratislave, áno, Univerzita Komenského. Vaše záujmy? Popri tom, popri škole som sa venoval aj divadlu. V Ochotníckom divadle som hrával zo pár rokov. Aha. A teraz už častejšie chodívam ako divák. Jasné. Aké boli vaše najobľúbenejšie úlohy? Čo ste najradšej hrávali? Som najradšej hrával také vedľajšie úlohy, ktoré boli ale zároveň vtipné, že sa na tom divák pobavil. Mhm. Dobre. Tak teraz ste v hlavnej úlohe. Obidvaja. Ale bez nácviku. Obaja, ale bez nácviku. Áno, idete hneď na ostro. Miro a Pavol, hlavní dvaja protagonisti dnešného duelu. Držte im palce, štartujeme o chvíľu druhé kolo.
druhé kolo rovnako ako to prvé s 20 otázkami, ale bude to trošku také pomalšie. V druhom kole si vyberáte z 10 tém, sami pre seba vkladať môžete 20, 40, 60, 80 a 100 eur. Ak sa náhodou súper pomýli, nebude odpovedať, môžete hrať o jeho peniaze, nemusíte využiť túto možnosť. Prvá téma z tých 10, RTVS. Ďalej pokračujeme. Písmeno M vo svetovej literatúre, kde sa ukryl kút, na začiatku a na konci je písmeno A, symboly, zviera v úsloví, chaty a chatári, divadlá, slovenské mlyny a ropa, 10. téma. Tak dáme si, kde sa ukryl kút za 40. Kút budete hľadať. Vydávanie mimovoľných trhavých zvukov. Hrkútanie. Tento raz vám neuznajú túto odpoveď. Miro, budete odpovedať? Áno, štikútanie. Štikútanie, áno. Trhavé zvuky, mimovoľné. To hrkútanie asi nie je mimovoľné. Nie. 260, 250. Miro, vyberajte si. Áno, a ja si vyberám zviera v úsloví za 100. Nech sa páči. Ak má niekto pocit istoty, sebavedomia, prevahy, hovoríme, že je... Ako lev. Hovoríme, že je, Pavol. Iba nesúťažne, pyšný ako pav. Nie, že je na koni. Že je na koni, keď má pocit istoty, sebavedomia, je na koni. 150, 260. Pavol? Skúsime reparát s kútom. Za koľko? Za 40. Naliehavý. A kútny. Áno, tento raz vám reparát vyšiel jednoznačne. Akútny je správna odpoveď. 300, 150. Ja si tiež skúsim reparát za 80 tentokrát. Tie zvieratá v úsloví. Dobre, zviera v úsloví za 80 eur. Úslovím, v ktorom je hmyz, vyjadrite, že niekto sa hnevá pre maličkosť. Robisko mera somára. Môže byť aj takéto úslovie. Robisko mera somára. Niekto sa hnevá pre maličkosť. Áno, zveličuje niečo. 230, 300. Pavol. Na začiatku a na konci je A za 60. Rododendron a? Akácia. Nie, akácia nie, Miro? Nie, ďakujem. Azalka. Azalka. Azalka je rododendron. 240, 230. Miro je na ťahu. Taktiež skúsim na začiatku, na konci A za 40. Nech sa páči. Uzavretý priestor určený na sledovanie divadelných, hudobných alebo športových predstavení. Aula. Aula to nie je. Športové predstavenia? Divadelné? No, Pavol? Aréna. Aréna. V tomto prípade aréna je vhodnejšie slovo. 190, 280. Pavol? Slovenské mlyny za 40. Pezinský mlyn. V Pezinku sa nachádza mlyn, ktorý je súčasťou Slovenskej národnej galérie a nachádza sa v ňom expozícia mlynárstva, galéria výtvarného umenia. Organizujú sa tu aj koncerty, trhy, workshopy. Ako sa tento mlyn volá? Pezinský. Neviem. Miro, budete odpovedať? Nebudem, ďakujem. Schaubmarov mlyn, áno. Je tam aj galéria inzitného umenia. SNG. 240, 190. Miro? Áno. Ja vyskúšam písmeno M vo svetovej literatúre za 60. Mm-hmm. Vedúcim predstaviteľom talianského neorealizmu je Alberto... Marinetti. Alberto Marinetti. Bude to... Nie je správna odpoveď, Pavol? Skúsim Moravia. Áno, Alberto Moravia. Samozrejme. 130, 300. Pavol? Ešte raz skúsim to M v svetovej literatúre za 40.
Zbierka grotesknej liriky Šibeničné piesne je vrcholným dielom nemeckého básnika Christiana M. Müllera. Miro, budete odpovedať? Neviem. Morgensterna. No, Morgensterna. Zosmiešňoval mešťactvo, snobizmus, provinčnosť, povrchnosť. 260, 130. Miro? Vyberajte, ešte vám tam zostalo dosť tém. Vyskúšam symboly za 40. Symboly. Za 40 eur. Ak sa nachádza na etikete oblečenia trojuholník, znamená to, že... sa nemôže chemicky čistiť. Nie je to správna odpoveď, Pavol. Ďakujem. Že sa môže použiť akékoľvek bielidlo. 90, 260. Pavol si vyberá. Skúsime chaty a chatári za 20. Chaty a chatári. Kto sa zaslúžil o dostavbu a rekonštrukciu Rainerovej chaty? Peter Petras. Áno, Peter Petras. Kežmarský stredoškolský učiteľ, pán doktor, v roku 1997 si ju prenajal. Trápoty mal s ňou, ale jemu je tam dobre. V lete som tam bol, aj som sa s ním vyfotil. Áno, no. Vidíte, ja takú fotku ešte nemám. 280-90. Miro. Ja vyskúšam RTVS za 40. RTVS. Spravodajcom RTVS v Maďarsku je Gregor Martin. Papuček. Áno, Gregor Martin Papuček. Úžasný chlap. Okrem iného autor kníh, Peštianský perkelt, Maďarský pomaranč. 130-280. Pavol. Ropa za 20. Typ ropy, ktorá sa používa ako referenčný typ pre oceňovanie ropy zo Severného mora, Afriky, Ruska, Strednej Ázie a Perského zálivu. Pre európsky trh sa nazýva B. Barelová. Nie, nie, nie. Miro? Nebudem. Brent. Brent sa nazýva, naozaj určená pre európsky trh a veľmi vhodná na výrobu benzínu predovšetkým a stredných destilátov. 260-130. Ja skúsim opäť za 40 RTVS. RTVS, premiéra opäť za 40 eur. Ako sa volá prvá slovenská televízna hlásateľka? Neviem. Pavol, viete? Ďakujem. Hilda Michalíková. Hilda Michalíková. 90, 260. Z týchto piatich tém, ktoré nám zostali, si Pavol vyberie. Divadla za 20. Divadla. Aký je názov divadla, s ktorým sa dňa 1. januára 1996 zlúčilo divadlo Janka Borodáča v Košiciach, čím vzniklo Východoslovenské divadlo? Krajové divadlo. Nie je to správna odpoveď, Miro? Neviem. Zlúčili sa dve divadlá vtedy, jedno prešovské a druhé košické. V Košiciach divadlo Janka Borodáča a v Prešove divadlo Jonáša Záborského. A tak vzniklo Východoslovenské divadlo. Tak. Takže divadlo Jonáša Záborského mala znieť správna odpoveď. 240-90. Pokračujeme. Ja ešte vyskúšam symboly za 40. Nech sa páči, Miro. Ak sa na etikete oblečenia nachádza prečiarknutý kruh, znamená to, že... Tentokrát, že sa nemôže chemicky čistiť. Tentokrát je to odpoveď, alebo tentoraz je to odpoveď správna. Nesmie sa chemicky čistiť. Výborne. 130-240. Pavol? Tak ešte raz divadlo za 20. Ako sa volá Bratislavské divadlo, hrajúce výlučne vlastné autorské hry, ktorého zakladateľmi v roku 1985 boli lekár a traja matematici? Gunagu. Gunagu je správna odpoveď, áno. Lekárom bol William Klimáček, matematici boli viacerí, špičkový matematik Ivan Mizera. To mi tak utkvelo v pamäti. 260-130. Miro? A vyskúšam ropu za 20. Ropa je zmes tekutých... Doplňte.
tekutých minerálnych látok. Pavol, tekutých budete odpovedať? Iba nesúťažne uhľovodíkov. Áno, tekutých uhľovodíkov. To tam malo byť doplnené. 110, 260. Pavol? Slovenské mlyny za 20. Vodné mlyny Oblazy patria medzi horské typy mlynov a sú umiestnené v jednej z najkrajších slovenských dolín v malebných Chočských vrchoch. O ktorú dolinu ide? Kvačianska dolina. Aká? Kvačianska. Kvačianska je správna odpoveď, áno. Spolu s Prosieckou dolinou dve úžasné doliny. Nechcem povedať najkrajšie, lebo tých dolín máme na Slovensku našťastie krásnych veľmi veľa. 280, 110. Miro? Takže posledná chaty téma, Katári, áno? Tam ostali tie chaty za 20. Za 20 eur. O ktorú vysokohorskú chatu sa stará legendárny, dnes už služobne najstarší chatár Vysokých Tatier, Viktor Beránek? Iba tak skúsim chata pod Rysmi. Chata pod Rysmi je odpoveď správna, áno. Sú tam krásne pokyny pre návštevníkov, neviem, kedy ste tam boli naposledy, lebo väčšina z nich, alebo mnohí návštevníci sa pýtajú, máte Wi-Fi? Tak Wi-Fi nemáme, to je jednoznačné, ale máme klavír. No, máme klavír, máme gitaru a tak ďalej. Opíjanie sa pre vašu bezpečnosť je zakázané, ale fľaška vínka neuškodí. Poďme sa pozrieť, ako hráte zatiaľ. Pavol 280 eur a Miro 130 eur. Je to tak, obaja ste na tom tak podobne. Tak uvidíme, kto bude víťaz. Rozhodne tretie kolo. 1750 eur na kôpke, ktorá je pred každým z vás. Vy ju nevidíte, ale ona je, existuje taká imaginárna. 350 eur môžete získať za jednu správnu odpoveď, ale aj iné sumy podľa toho, ako sa rozhodnete. Témy si vyberáte jeden pre druhého. Poďme na to, poďme hrať. Tu sú témy, skratky, posledné veci človeka. Čo je to? V otázke je súbor, pojmy z fyziky, novinové titulky, stavebné materiály, maskoty, katastrofy a desiatá téma skupiny a zoskupenia. Novinové titulky. Novinové titulky, Miro, ste dostali. Za 60. 16. septembra 2019. Počet žiadateľov o azyl poberajúcich dávky v Nemecku znovu... Rastie. Znovu rastie, je odpoveď... Nesprávna. Naopak, poklesol. Klesa. Poklesol, áno. Znovu poklesol. 70, 280. Miro? Prvá téma pre Pavla. Miroslav? Maskoty. Maskoty. Za 20. Nebudete riskovať. Aké zviera a aký predmet budú maskotmi zimnej olympiády a paralympiády v roku 2022 v Číne? Zviera asi panda. Predmet. Nič. Škoda. Pandu ste trafili a predmet lampión. Lampión. Prišlo im viac ako 5500 návrhov a z toho vybrali pandu jednoznačne zviera a lampión preto, lebo v sebe kombinuje slova sneh a tolerancia, prípadne integrovanie. Tak... Ale v čínštine. V čínštine, jasné. V slovenčine. Lampión. 260-70. Pavol. Pojmy z fyziky. Pojmy z fyziky. Skúsim za 80. Látka prevádzajúca absorbovanú energiu neviditeľného žiarenia na viditeľné svetlo sa nazýva L. Neviem. Luminofor. Luminofory sa používajú aj pri výrobe žiariviek. Minus 10, 260. Miro, opäť, vyberajte. Katastrofy. Za 20. Ktoré juhoslovanské mesto v roku 1963 takmer celé zničilo zemetrasenie? Skopie. Áno. Skopie je správna odpoveď. No. Tam prebieha zlomová línia zeme
A boli tam zemetrasenia aj v roku 518, aj v roku 1555 a v tom 63. tam zomrelo 1000 ľudí. Miroslav, chceli ste niečo dodať? Nie, len škoda, že som si to nenechal. Ja, škoda, že ste si nevybrali túto otázku. Teraz dostanete od Pavla tému. Uvidíme, či vám sadne alebo nie. Stavebné materiály. Stavebné materiály. Za 100. Jednoliatý typ dlažby vyrobenej z kameňa, rozdrveného na prach, ktorý sa vylisuje a dvakrát vypáli pri vyššej teplote, ako v prípade keramickej dlažby, sa volá ako? Terakotová dlažba? Nie, volá sa to gres. Gres. Pavol asi nemôže povedať to, čo vy pred chvíľou, že škoda, že ste... No to vonko. Škoda, že som si to nenechal. Chvala Bohu. Chvala Bohu, že som si to nenechal, no. Miro, vyberajte. Počkám, kým naskúčim. Skrátky posledné veci človeka, čo je to? Otázka je súbor a skupiny a zo skupenia. Posledné veci človeka. Môžem vidieť stav. Nech sa páči. Za 20. Otázka znie takto. Ako sa nazýva teória alebo viera, hlásajúca, že istá pre život nevyhnutná súčasť živých bytostí prežíva smrť, aby bola znovu zrodená v novom tele? Reinkarnácia. Reinkarnácia je správna odpoveď. Áno. Zase? Áno. Zase to prišlo, čo, Miro? Sa zbavujem. Tak pri tom výbere niečo robíte zle, skúste porozmýšľať. Postaviť sa na inú nohu, alebo čo? Pavol, vyberajte. Tretia téma pre Miroslava. V otázke je súbor. Zase za 100 skúsim. Ako sa nazýva súbor pravidiel pre slávnostné obrady? Protokol. Je to správna odpoveď, aj protokol. Minus 10, 300. No a uvidíme, či čo vyberie. Skupiny zo skupenia. Predposledná téma pre Pavla. Za 40. Za 40 eur. Skupine sa pejoratívne hovorí aj pe. Pejoratívne. Pe. Skupina. Švarga napríklad, ale v tomto prípade perepuť. Prišiel s celou perepuťou. Si sa sem dovalil. No. 260 minus 10. Posledné vaše výbery. Posledný výber pre Pavla. Skratky alebo čo je to? Čo pôjde Mirovi? Čo je to? Čo je to? Pozrite si stav. Tak, už to vychádza len za 350. Dobre, otázka. Miro, čo je to ligurček? Je to rastlina, ktorá sa používa, vňať sa z nej používa. Čiže je to rastlina? Rastlina. Trváca rastlina je správna odpoveď, áno. No, 340, 260. Miro ešte zabodoval, zabojoval o víťazstvo, to znamená, že rozhodne posledná odpoveď. Pavlova, téma skratky. 350. Za 350. Pavol, čo znamená skratka AZZZSR? Asociácia zamestnávateľských zväzov a združení Slovenskej republiky. To je správna odpoveď, úplne jednoznačná. Asociácia zamestnávateľských zväzov a združení Slovenskej republiky. Tak klobúk dole, naozaj. Zaslúži si to víťazstvo. Po tejto otázke. No, Tomáš Malatinský je prezidentom. Takto ste hrali, páni. 19 správnych a 8 nesprávnych a 610 eur. A Miro bojoval do poslednej chvíle o víťazstvo so 14 správnymi a 12 nesprávnymi odpovediami. 340 eur. Miro, ďakujeme. Vďaka vášmu výkonu sme mali napínavý duel až do konca. Všetko dobre, nech sa vám darí. Ďakujem. A s Pavlom opäť k bankomatu. Pavol z Levíc to trafil AZZZSR. Fú, naozaj. Na poslednú chvíľu to prišlo. Prišlo to, no. 8. víťazstvo. Ďakujem. Perfektný výkon. Už ste vyhrali aj viac v našej relácii. Ale v tých predchádzajúcich častiach, aj v tejto časti ste mali veľmi silného súpera, také to bolo napínavé až do úplného konca. Tak čo? Tak
vyskúšate si to. Je to hra, ideme ďalej. Jasné. Teším sa na vás. Ďakujem. S Pavlom sa stretneme pri ďalšom pokračovaní duelu. Kto sa proti nemu postaví? Bude to napínavé tak ako dnes, do poslednej chvíle? To sa dozviete, ak si nás zapnete. Želáme vám pekný podvečer. Dovidenia.